Strelba na školách je mor 21. storočia a zdrojom tohto moru je globálny antikultizmus a skrytý nepriateľ ľudstva, ktorý za ním stojí. Je to výplod tej sily, ktorá zručne manipuluje s obrazmi a za svoju hlavnú zbraň si zvolila terorizmus. Oni sú tvorcami tejto choroby. Oni ju pestujú a podporujú. Túto chorobu možno poraziť len vtedy, keď budú jej skutoční šíritelia, všetci páchatelia a organizátori týchto zločinov primerane potrestaní a budú sa zodpovedať celému ľudstvu za svoje zverstvá. Ak mal niekto doteraz pochybnosti o tom, že za masovou streľbou na školách stoja predstavitelia antikultizmu, tu je konkrétny príklad. Podrobnosti udalostí, o ktorých bude reč, vedú priamo k pôvodným páchateľom masovej streľby na škole v Columbine a ideologickým strojcom samotného fenoménu streľby na školách ako takého.